Na stavenisku sa stal úraz. Inšpektorát práce začal svoje konanie, rovnako tak polícia, ktorá začala trestné stíhanie. Podľa predbežných informácií bolo zistené, že zamestnávateľ zanedbal kontrolnú činnosť podľa paragrafu 9. Kto bude teraz zodpovedný? Bude to zamestnávateľ, ktorý má túto povinnosť priamo v paragrafe 9? Alebo to bude externý dodávateľ BOZP, ktorý má v rámci zmluvy uvedené, že bude vykonávať činnosti v rozsahu kontrolnej a poradenskej činnosti? Alebo to môže byť interný zamestnanec toho zamestnávateľa, to znamená bezpečnostný technik, ktorý má priamo v pracovnej zmluve kontrolnú a poradenskú činnosť. Vo vzťahu k inšpektorátu práce, tam je to zrejme jasné, pokuta za porušenie tejto povinnosti pôjde zamestnávateľovi. Túto si zamestnávateľ regresne môže potom na základe zmluvného záväzku s externou BTS-kou vymáhať. Vo vzťahu k trestnoprávnej zodpovednosti bude záležať aj od znaleckého posudku a hlavne od vzájomných vzťahov. To znamená, bolo v zmluve o poskytovaní BOZP zazmluvnené, že poskytovateľ BOZP bude vykonávať aj kontrolnú činnosť. Vo vzťahu k zamestnancovi toho daného zamestnávateľa mal uvedené v zmluve, že bude vykonávať kontrolnú činnosť. Ako vyšetrovateľ môže vzniesť obvinenie vo vzťahu k všetkým týmto osobám, to znamená štatutárny zástupca zamestnávateľa alebo vedúci zamestnanec zamestnávateľa, rovnako tak štatutárny zástupca dodávateľa, alebo to môže byť bezpečnostný technik. Tam tých možností je viacero v závislosti od toho, čo bolo v konkrétnych zmluvách stanovené, uvedené a dohodnuté.